Tak Banskú Bystricu si pamätám, že ako žiak základnej školy sme tu išli na taký edukatívny výlet o Slovenskom národnom povstaní. A za toho socializmu to Slovenské národné povstanie, ako nám bolo prezentované a ukazované, tak som to vnímal ako takú politickú vec, ktorá proste ma nejakým spôsobom otravuje. A potom, keď sme tu prišli do tohto múzea, videl som napríklad uniformy tých vojakov a videl som, že za tým boli ľudia a ľudské osudy, tak sa ma to dojalo. Ale vtedy ako dieťa som pochopil, že proste že za tým je niečo viac ako len tá politická propaganda. A je to teraz zaujímavé, že ako dieťa som tu bol prvýkrát, niečo sa ma to tak zasiahlo a teraz tu mám premiéru film Deti.